Ahojte priatelia, máte veľkú rodinu a hľadáte dvojgeneračné bývanie? Tak tento rodinný dom je práve stvorený pre vás. Má 8 izieb, dvojgaráž a jeden samostatný hosťovský dom. Nech sa páči, poďte za mnou. Rodinný dom sa nachádza v obci Vydrany s úžitkovou plochou 243 m2 a je situovaný na pozemku 475 m2. A veľkou výhodou tejto ponúkanej nehnuteľnosti je tento hosťovský dom, oproti ktorého sa zmestí aj bazén. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať. Moje meno je Viktor Hodoš z All Inclusive Realty.